Dobrý deň, prajem. Pozdravujem do Prievidze, do špeciálnej materskej školy. Šlabikár pre vás je pripravený, trochu sme ho vynovili. Moje video dnes bude pomerne krátke, keďže ste túto edukačnú pomôcku mali možnosť skúšať počas niekoľkých mesiacov minulého školského roka. Z komunikácie s vami viem, že máte platformu Visual Reading nainštalovanú na niekoľkých zariadeniach, a teda nábeh na používanie tejto učebnej pomocky bude vo vašom prípade veľmi hladký a predpokladám, že nebudete mať žiadne problémy. Pozrieme sa teraz zblízka na váš šlabikár. Ako ste si určite všimli, šlabikár má úplne novú podobu. Okrášili sme ho ilustráciami od známej slovenskej ilustrátorky pani Alžbety Kováčovej. Na tejto strane šanonu nájdete zaškrtnuté moduly, ktoré váš interaktívny šlabikár obsahuje, a to isté nájdete aj na chrbáte šlabikára. Je to dôležité, hlavne pokiaľ by ste mali viacej šanonov, aby ste vedeli, aký šanon máte vyťahnuť z police. Táto červená guma slúži na to, aby bol šanon stále zavretý a aby nedošlo k vypadávaniu kariet. Čítačku kariet nájdete upevnenú týmto spôsobom. Pokiaľ tam necháte tieto dva drôtiky, budete vedieť čítačku upevniť priamo do zakladača. Každý modul má svoju testovaciu kartu, ktoré ste si už mali možnosť vyskúšať. Urobili sme do nich dierky tak, aby sa dali nastrčiť do šanona spolu s ostatnými euroobalmi. Pripájam malú ukážku, ako upevniť čítačku do šanonu. Čítačka bude smerovať dole k zemi, tento káblik naopak hore, a s využitím tejto mašličky ju dokážete v šanone pohodlne skladovať a nestane sa, že by sa vám stratila.